Na začiatku projektu sme si aj s vedením spoločnosti stanovili za východisko, že sa pokúsime pretaviť to výrobné prostredie slovenských elektrární sem do administratívneho centra. Tie kľúčové komponenty, ktoré vyrábajú elektrinu v elektrárniach, sú samozrejme zvyčajne veľké, objemné, či je to reaktor alebo turbíny a podobne. Takže samozrejme nie je možné ich sem priniesť a ukázať. Takže veľmi sme premýšľali a citlivo zvažovali, že čo priniesť, čo ukázať, aby sme poprepájali tú výrobu zároveň s tou modernosťou a s tou novou architektúrou. Preto sme navštívili niekoľko výrobných závodov, čo bola pre nás úžasná skúsenosť. Dostali sme sa na miesta, kam sa bežný smrteľník nedostane. V týchto miestach sme navnímali veci, ktoré sa potom pretavili aj do samotného dizajnu. Jedným z takých dominantných prvkov, ktorý si môžu naši zamestnanci, ale samozrejme aj návštevníci všimnúť, sú hexagóny. Je to preto, lebo jadrové palivo má šesťuholníkový tvar. Málo kto videl tú tyč jadrového paliva vôbec našich zamestnancov a už vôbec nehovorím o našich návštevníkoch. Preto v miestnosti predstavenstva stôl delí verná kópia takéto palivovej tyče. Tento motív sme použili na viacerých miestach. Prvým takým najviditeľnejším je samotný recepčný pult, ktorý je vytvorený vyextrudovanými hexagónmi v rôznych materiáloch. Ďalej ho môžeme nájsť v rámci podhľadov na úseku generálneho riaditeľa. Často ho používame v rámci svietidiel. Srdcom jadrovej elektrárne je reaktor a ten sa nachádza v tlakovej nádobe. Má taký cylindrický tvar. Tento motív sme využili vo vstupných priestoroch v rámci stolárskych atypov, tzv. Knižníc. Veľké zasedačky sú charakteristické tým, že sa volajú podľa našich elektrární, napríklad Mochovce, Bohunice, Orava. A ten industriálny prvok je do veľkých zasedačiek prenesený cez tapety. Naše technické výkresy sme unikátnym spôsobom navrstvili, položili sme tri cez seba, čím vznikli mimoriadne zaujímavé tapety, ktoré môžete vidieť na našich chodbách. Čím takisto demonstrujeme, že sme technická firma a že sme spoločnosť, ktorá prevádzkuje tieto špičkové technológie. Ďalšia vec, máme 16 malých zasadačiek a 8 sme pomenovali podľa žien vedkýň, 8 podľa mužov. Ďalší z takých dôležitých symbolov, ktoré tu máme zobrazené, je symbol vody. Bez vody by nebola elektrina, pretože voda premenená na paru roztáča turbíny, prúd vody roztáča turbíny vo vodnej elektrárni, voda slúži ako moderátor pri štepnej reakcii v jadrovom reaktore. Vodu ako nepostrádateľné médium energetického priemyslu sme preniesli do reflexných plôch v podhľade, ktoré sme vytvorili pomocou špeciálne formovaného vysokolešteného plechu, ktorý odráža obrazy z veľkej LED obrazovky za recepčným pultom. Keď hovoríme o turbíne, turbína je kľúčová pre výrobu elektriny a turbína je v mnohých podobách zobrazená aj tu v tejto budove. Turbínu napríklad pripomína aj stôl, ktorý je hneď v centrálnej časti pri vstupe na recepciu a takisto svietidlá, ktoré vidíte vo vstupných priestoroch, symbolizujú vysokotlaké turbíny. Hneď na začiatku projektu sme od vedenia spoločnosti dostali jednu kľúčovú informáciu a to bolo, že zamestnanci sa medzi sebou nedostatočne stretávajú. Často zamestnanci z rôznych poschodí sa proste nemali možnosť navzájom stretnúť, niekde porozprávať. Čiže vytvorili sme úplne nový spôsob komunikácie medzi zamestnancami vytvorením komunitného priestoru. Tým komunitným priestorom je prepojenie veľkého spoločenského priestoru recepcie, breakoutu, ktorý postupne nadväzuje cez pódium až na samotnú terasu. Ekologicky sme pristúpili aj k nábytku, kde sme sa rozhodli využiť
všetok využiteľný nábytok zo starého objektu. Značná časť nábytku bola refitovaná, čo znamená, že paravany sme prečalúnili, pracovným stolom sme vymenili dosky, ale použili sme pôvodné podnože. Na skrinkách sme vymenili pohľadové plochy a oblepili ich akustickým čalúnením. Napriek tomu, že sme nevyhodili ani jednu stoličku, ani jeden stôl zo zasadacích miestností, ľudia nemajú pocit, že pracujú za tým istým stolom, za ktorým pracovali posledných 15 rokov a výsledok podľa mňa vyzerá fantasticky. Sme spoločnosť, ktorá na jednej strane, bohužiaľ, na druhej strane som na to veľmi pyšný, uzavrie svoju poslednú uholnú elektráreň v apríli tohto roku a staneme sa jedným z najväčších, ak nie najväčší bezemisný výrobca elektriny v Európe. A preto lopatky z turbín, na ktorých sedím, alebo ktoré sú na stene pri vstupnej hale, reprezentujú tie roky, ktoré tepelné elektrárne zásobovali elektrinou Slovensko a boli najdôležitejším zdrojom energie predtým, ako prišlo jadro do hry. A vlastne s tými drobnosťami z energetiky sa tu naozaj stretávate všade. Či už sú to lopatky turbín, či už je to relief chladiacich veží na drevenom obklade, alebo historický telefón, ktorým si kedysi kolegovia volali v elektrárnech ešte predtým, než boli vysielačky, mobily a tak podobne. V podstate sme preniesli materiál, ktorý už bol odpísaný alebo nepoužívaný, do prostredia kancelárskeho interiéru a povýšili sme ho na umenie. No a v neposlednom rade by som chcel povedať, totiž to ja som veľký neznášateľ home office-ov, pretože je to absolútne zabíjajúce, či už produktivitu, kreativitu, ale vôbec ľudia by mali spolu interaktovať a to je to, čo chceme týmto priestorom dosiahnuť, preto sme vytvorili množstvo spoločných priestorov. A 12. v piatok januára, keď sme otvárali, tak som dostal, tak povedal by som, okolo 30 SMS-iek alebo WhatsAppov od našich zamestnancov a jedna z nich bola: pán Striček, doteraz som vás nenávidel, lebo nedovolíte home office, odteraz som váš veľký podporovateľ, lebo v takýchto priestoroch je radosť pracovať. A myslím, že to je najväčší dôkaz toho, že sa nám to podarilo.